Zákaz e-mailových adries alebo domén slúži na to, aby sme mohli napríklad zakázať registráciu e-mailov od konkurencie, aby nemohli sledovať naše ponuky alebo akcie. Takýmto spôsobom môžeme zakázať konkrétne e-mailové adresy, ale aj celú doménu. Napríklad, ak chceme zakázať registrácie z portálu AZSK, tak jednoducho by sme zadali do zákazu túto doménu. Zoznam zakázaných e-mailových adries môžeme pozrieť kliknutím na kontakty, zoznam zakázaných e-mailov. Momentálne vidíme, že v žiadnom našom zozname sa nenachádza zakázaná e-mailová adresa. Pokiaľ by sme chceli zákaz vytvoriť, klikneme si na kontakty, zakázať e-mail alebo doménu. Zvolíme si zoznam, z ktorého chceme dané e-mailové adresy alebo jednu e-mailovú adresu vylúčiť. Čiže momentálne by sme zvolili registrácie z webu. Ak chcete dané e-mailové adresy alebo domény napísať, kliknite na prvú možnosť, čiže chcem napísať e-mailové adresy domény na zakázanie do textového pola. Každý e-mail musí byť uvedený v samostatnom riadku a taktiež aj doména. Pokiaľ by ste chceli zakázať registrácie práve z portálu AZSK, tak by sme zapísali @AZSK. Čiže doménu uvádzame aj so zavináčom. Alebo potom konkrétnu e-mailovú adresu, napríklad peter@abc.sk. Pokiaľ by ste mali na zakázanie viac e-mailových adries, ktoré by bolo komplikované alebo teda zdĺhavé zapisovať do textového pola, vyberieme si druhú možnosť a je možné nahrať CSV súbor s e-mailovými adresami. Čiže v tom CSV súbore budú uvedené všetky e-mailové adresy na zakázanie, každá e-mailová adresa bude v samostatnom riadku. Čiže my sme si teraz zapísali zákaz z portálu AZSK a zákaz e-mailovej adresy peter@abc.sk. Klikneme si na uložiť a zákazy už máme vytvorené. Čiže môžeme si pozrieť kontakty, zoznam zakázaných e-mailov, že v zozname registrácie z webu sa nachádzajú dva zákazy. Môžeme si to pozrieť. A je zakázaná e-mailová adresa peter@abc.sk a registrácie zo @azs.sk. Takýmto spôsobom môžete vyradiť koľkokoľvek e-mailových adries alebo domén.